Kriminálny seriál Za sklom naberá na obrátkach. Aj s ohľadom na aktuálne spoločenské udalosti je až zimomriavkové, ako sa scenáristom podarilo zachytiť smutnú slovenskú realitu. A v dnešnej časti vstúpi do deja veľmi dôležitá postava. Jeho meno už vyšetrovatelia v seriáli spomenuli. Dokonca ho považujú za jedného z podozrivých z Haninej vraždy. No až v dnešnej časti uvidíme jeho tvár. Postavu podnikateľa Badalu bravúrne stváril Predrag Bielač. Nechcem prekladateľ. Ja som uno persona normálna. Sympatického srbského herca, ktorý už roky žije u našich západných susedov, môžete poznať práve z českých filmov, v ktorých väčšinou stvárňuje záporné postavy. Veľmi vierohodne a uveriteľne. Áno, áno, ale skoro každý ako byl sympatický. Skoro každý. Paradoxne, jeho Badala v seriáli Za sklom je trošku iný. Aby vám pravdu řekl, ako v seriálu, ako není moc špatný. Není, ako rozčiluje sa sem tam, ale ako žiadny extrémny nejaký vieci nedela. Na nakrúcanie pricestoval z filmového festivalu v Belehrade a hneď po poslednej klapke odlietal za ďalšou prácou. O svojom Badalovi si však čo to zistil? Slyšel som, že on je dle skutečné předložky, ale ja sa se k tým nechtiel vôbec baviť, pretože videl som jeho vodku, on je mnohem nižší než ja, tak tým by to skončilo. Jedno klamstvo vedle druhého. Predrag sa mal pôvodne objaviť v seriáli Za sklom už v druhej sérii, no v kalendári žiaľ nenašiel voľné termíny na nakrúcanie. O to viac sa tešil, že do tretej série sa to podarilo. Bohužiaľ, ja som bol strašne mi bylo líto, že som netočil. Nejaké Ukrajince som mal hrať. Nakrúcanie si užíval a zaspomínal si aj na svoju asi najväčšiu životnú rolu. Predrag Bielač totiž hral aj vo filme Harry Potter a ohnivá čaša veľmajstra čarodejníckej školy. A zaujímavý, akože sa na tom strávil 6 mesiacov na natáčení. A vôbec som nepočítal, kolik, no a nakonec, ako som bol zvedavý, tak som to nejak spočítal a měl som 70 něco natáčecích dnů. A nevím, jestli mám 10 minút ve filmu. 10-15 minút. I napriek tomu sám hovorí, že je to nezabudnutelná skúsenosť. Snáď bude rovnako spomínať aj na seriál Za sklom. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ.